Skúšobná verzia programov je taká, že obsahuje všetky možnosti nejakého plateného programu, napríklad Office 365, a firma mi ju zadarmo umožní vyskúšať väčšinou na 1 mesiac. A po 1 mesiaci sa rozhodnem, či si ju kúpim alebo ju odinštalujem z počítaču. Buď si ju môžem hneď kúpiť na stránke Office alebo vyskúšať. Čiže ak si vyskúšam Office 365 Home, môžeme mať zľavu, ale to zľava nie je. Väčšinou ale pre vyskúšanie bezplatnej verzii sa treba prihlásiť, pretože firma vlastne takto zisťuje podľa e-mailovej adresy, kto už vyskúšal túto možnosť, aby sme napríklad nepoužívali časovo obmedzenú verziu na viackrát. Testovacia verzia, ukážme si to napríklad na ešte nedokončenom systéme Windows 10 a spoločnosť Microsoft nám ponúkne Windows 10 na používanie, vlastne na testovanie, kedy my ako používatelia si nainštalujeme ešte nedokončený systém a do spoločnosti sa takto odosielajú dáta a môžeme aj my odoslať hlásenie, keď nám niečo nebude fungovať. Takže si môžem vyskúšať verziu program platený na 30 dní. Väčšinou každá spoločnosť má možnosť vyskúšať si bezplatne na 30 dní. Pri drahších programoch to býva na 15. Aby som neplatil za niečo, čo mi buď nebude fungovať, alebo sa mi nebude páčiť. Alebo máme aj testovacie verzie, kedy plne funkčný, respektíve kompletný softvér nám spoločnosť poskytne, ale tento softvér má chýb, ešte nie je v predaji, veľa chýb ešte nie je v predaji, za oplátku, že my budeme odosielať dáta o používaní, prípadne nahlasovať spoločnosti, čo nám nefunguje, čo sa nám nepáči a podobne. Open sourceové verzie v open sourceových programoch máme výhodu napríklad v tom, že všetko je väčšinou dostupné zadarmo, takže skúšobné verzie nemáme, ale existujú aj testovacie verzie, existujú aj v open sourceových programoch. Kedy tiež tvorcovia očakávajú od nás, že im budeme hlásiť chyby, aby výsledný produkt bol už čo najlepší.